Bol to 32. ročník ankety Najlepší cyklista Slovenska, ale keďže doposiaľ to bolo robené len nejakým takým odovzdávaním jednej ceny nejakej smiešnej víťazovi, tak sme sa rozhodli, že urobíme novú tradíciu, Zlatý pedál. Samozrejme odrážalo sa to od výsledkov, ktoré sme tohto roku dosiahli, ale takisto aj v Lani boli vynikajúce výsledky a keď som kandidoval za prezidenta zväzu a na konferencii som videl, ako sme človeka, ktorý vlastne skončil druhý na Vuelte a vyhral tam časovku, a Martin Velič, ktorý skončil tretí v etape na Vuelte, hej, títo ľudia v zahraničí by boli ocenení úplne ináč, tak my sme v podstate mu dali jeden plechový pohár za 6,50 a za jeho otcovi a to bolo všetko. Tak som si povedal, že to bude jedna z vecí, keď budem vo funkcii propagácia, hej, cyklistiky. Rok 2011 hodnotím teda na dočakávania. Myslím si, že nikto to nečakal, že by mohli prísť takéto výsledky a takisto som veľmi spokojný. To prišli aj lepšie momenty, kedy som dostal program, ktorý mal viesť k tomu štartu na Tour de France a to sa bohužiaľ nepodarilo, ale štartoval som na Vuelte a tú sezónu som dokončil teda s tým, že už sme podpísali do nového tímu a na ďalšie 2 roky je to opäť ďalšia výzva vyzvať na to, aby som opäť ešte tvrdšie na sebe pracoval. Takto, tie výsledky neboli zlé, bolo to fajn, aj keď očakával som trochu viac. To celkové umiestnenie, určite som myslel, že to bolo lepšie. Preto na záver som rád, že tak vyšlo tých posledných pár etáp, že naozaj som bol dostatočne drzý a mi to vyšlo. Čiže, ale aj napriek tomu do budúceho roku mám ďalší cieľ, posunúť sa ešte vyššie a ja len dúfam, že to vyjde. A títo chlapci naši, v podstate ja vidím 5 až 10 rokov kvalitných výsledkov. Peťo má 21, Veličovci 26, ešte Juraj Sagan, ďalší 23 ročný. Takže vidím, že máme sa o čo opäť, ale musíme k ním v podstate vychovať ďalších, aby tam neboli sami. V podstate sa niekto zraní a my vlastne ostaneme bez jazdcov. Čiže potrebujeme mať v Pro-Tour tímoch aspoň 6 až 8 jazdcov a to bude potom, by som mal, taká spokojnosť. Ten základ je, aby sa nič nestalo, aby nič vážne zranenie žiadne nebolo. Potom nejaký ten prvý vrchol mám na jar Tirreno Adriatico so Sanremom. Čiže to je nejaký môj prvý vrchol sezóny a potom vlastne všetko smerovať na Tour de France. Po začiatku sezóny som mal možno trochu smoly, že som mal nejaké pády, ale zase myslím, že sa to všetko vykompenzovalo od polky sezóny cez Švajčiarsko, Poľsko až po Vueltu, takže určite ju hodnotím veľmi pozitívne. Asi hovorím aj ja, najlepšia moja sezóna v živote. Ja som rád, že teraz rovná prebieha to obrodenie a tady tu vidíme mladých závodníkov, všetci traja sú to závodníci z nastupujúcej generácie a ja verím, že v nasledujúcich 5-10 rokoch ešte o nich veľa počujeme. 2012 má Peťo Sagan v podstate 2 ciele, má Tour de France a Olympiádu. Hej, takže veríme tam v jednoetapové víťazstvo, jak sme sa bavili, že by teda pomohlo aj tej cyklistike sa zviditeľniť a vlastne aj naliať nejaké peniaze do tej cyklistiky. Uvidíme môj prvý vrchol, ak bude Tour de France, tak sa pokúsim teda pripraviť aj na tú Olympiádu, mal by to byť dobrá príprava, takže dúfajme, že to dopadne dobre. Peťo Velič s Martinom Veličom sú v podstate Quick-Step novom týme. Pošuškáva sa, že Peťo by mal mať na Tour de France byť post v podstate jedničky tímovej, takže by sa to tam mohlo okolo toho 10. miesta do 10. Vek na to má. V podstate tá Vuelta dokázala, že vie ísť trojtýždňový etapák, aj ťažké kopce vie ísť časovku, tak do toho 10. miesta pevne verím, že to zvládne. Ten tým má veľmi vysoké ambície, chce sa dostať do 5 v rankingu, čiže tie ambície sú veľmi vysoké. Ten tým ale tiež veľmi posilnil. Poznáme tam veľa známych tvári, či už z HTC alebo z ostatných tímov, čiže naozaj nie sú nám tam ľudia neznámi. A ja len dúfam, že splníme tiež očakávania, ktoré čakajú od nás a že tá sezóna sa podarí nielen nám, ale aj celému tímu. Tiež veľmi pekne ďakujem aj bratom Velicovcom, pretože na tom majstraku sveta mi teda dosť pomohli. A tiež cyklistika je kolektívny šport, nemôžeme sa každý podieľať svojou cestou alebo čo, takže musím im poďakovať aj za tie majstrovstvá sveta, že odtiahli teda pre mňa. A určite ako konkurenti si nepripadáme, snažíme sa vychádzať spolu ako priatelia. Predsa len sme Slováci a sme teda radi tiež, že sme aspoň teda 4 v tom profi pelotone.
Myslím, že sme vyvratili veľa rečí, ktoré ľudia mali, že nikdy nebudeme spolupracovať, pretože sme ako keby konkurenti, ale naozaj, keď si oblečíme ten rovnaký dres Slovenska, tak sme za jeden tím a v podstate spolupracujeme. To je u všetkých troch bez debaty. S cestnou cyklistikou som spokojný, ale s vývojom cyklistiky na Slovensku, keď som to prevzal v tom dezolátnom stave, nie som spokojný. Nakoľko hovorím, chýbajú nám ďalší mladí, ktorí by potom sa dostali k týmto našim chlapcom relatívne ešte mladým, ale už dneska by mali tí chlapci mať 15-16 rokov, hej, a už byť na úrovni, a dneska máme v podstate David Zvierko, hej, ktorý vieme, že je super talent, tak dúfajme, že k nemu ešte jedného, dvoch v tejto vekovej kategórii potrebujeme. Mladým sa moc nechce ako tvrde pracovať. V tom je, myslím, ten problém. Není to dobré s cyklistikou na Slovensku. My máme 5 profesionálov, máme výnimočných, dokonca dvoch by som povedal, lebo Peter Sagan a Peter Velic sú skutočne výnimoční pretekári. Myslím si, že ty výsledky, které se povedly tady borcům ze Slovenska a stejně tak i v České republice, tak by mohli přispět k tomu, že spousta mladých by mohlo začít jezdit na kole a doufám, že ta budoucnost bude růžovější, než se zdá v této chvíli. To, co dosáhl Peter Sagan letos, to opravdu klobouk dolů v jeho letech vítězství a takovým způsobem, jakým se to povedlo jemu, tak zůstává rozum stát. Já jsem si to v mé době vůbec nedokázal představit, trvalo mi několik let, než jsem se dostal k tomu, že jsem vyhrál první závod u profesionálů. Petrovi se to povedlo poměrně brzo a já doufám, že v budoucnu nám ještě ukáže spoustu dalších skvělých výsledků a stejně tak bych to popřál i dalším klukům, kteří tady byli oceněni, aby se jim vedlo lépe a lépe. Toto vyhlášení je pro mě velmi vzácné, protože po letech zase tady slovenská cyklistika má krásné zázemí, má tady skvělý sportovce. Já jim můžu jenom blahopřát a těším se na příští rok, když mě zase pozvou. Já jsem velmi rád, že jsme byli pozváni, přijel jsem s Jožkou Regecem, jsou tady další přátelé z Česka a jsem moc rád, že na Slovensku se můžeme zúčastnit takovéto akce. Ďalšia sezóna rok 2012 je určite veľká výzva, pretože možno budú dva premiérové štarty, teda myslím tým Tour de France a takisto aj Olympiáda, tak uvidíme, dúfajme, že sa teda niečo podarí a na ďalší rok sa tu zídeme ešte vo väčšom počte.